Trošku sa nám čas natiahol, ale náš koncert sa blíži ku koncu. Rodina, možno si to ani tak neuvedomujeme, má veľmi veľa spoločného s hudbou. Kedysi náš pán profesor Jozef Vrablec nám hovoril, ak v rodine má byť harmónia, musia zákonite prísť niekedy aj disharmonické tóny. Dnes tu neboli žiadne disharmonické tóny, to bolo všetko eňo, ňuňo, ale v živote prichádzajú také situácie, keď je nám ťažko a keď nevieme ako ďalej, keď sa akoby strácame, akoby sa pod nami chcela prevaliť zem. A vtedy sa chytáme sa Božieho slova, lebo vieme, že tam sa môžeme stretnúť s Kristom. Prijímame sviatosti, lebo v nich je Kristus. Sviatosť je Kristus. Hľadáme spoločenstvo bratov a sestier, spoločenstvo cirkvi. A rodina je domáca cirkev. Rodina je domáca cirkev. A teda aj v nej je nám Ježiš Kristus veľmi blízko. Veľmi. Nech by sme v rodine prežívali akúkoľvek situáciu a v našom živote osobnom a kdekoľvek a kedykoľvek, keby sme kráčali aj tým najtmavším údolím. Ak ty, brat, sestra, uveríš, že Ježiš ťa aj v tejto situácii nekonečne miluje a miluje ťa ako prvý, ty si šťastný človek. A čo robí šťastný človek? Čo robí človek, keď má radosť? Spieva. To je úplne prirodzené, že keď sme šťastní, spievame. Kresťan spieva v každej situácii, vie, že všetko je súčasťou Božieho plánu. Aj tie disharmonické tóny, aby potom sa ešte viac ukázala, zaznela harmónia. Poďme teda spolu, všetci, celá táto sála spievať a zapáliť svet ohňom lásky, ktorý nikdy nezhasne. A pozývam na scénu všetky formácie skupiny Anastasis. Je tu miesto pre všetkých. Bratia, ďakujem vám za evangelizáciu, ktorú ste robili týmto spevom, touto hudbou skupiny Anastasis, ktorú robíte, ako sme počuli, ktorú naďalej budete robiť. Pozrite sa, títo ľudia tu prišli, nikto ich neťahal, ale priťahla ich táto príležitosť, že takýmto spôsobom sa tiež možno stretnúť s Ježišom Kristom. Teda nie je tento koncert aj prejavom vďaky nás všetkých, vám, všetkým generáciám, doterajším generáciám skupiny Anastasis. Ďakujem vám všetkým, bratia a sestry, že ste nepohrdli týmto pozvaním a prišli ste. Prišli ste na jeden jedinečný a neopakovateľný koncert. Že ste prišli, aby ste podporili evangelizáciu takýmito novými formami. Ďakujem všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom a kedykoľvek v minulosti, teraz a do budúcnosti podporujú a chcú podporovať novú evangelizáciu, chcú podporovať aj túto skupinu Anastasis. Ďakujem za vaše modlitby a teraz poďme spolu zapáliť svet.
Kristus.